Drahí priami účastníci protifašistického odboja, vážení pani poslanci Národnej rady Slovenskej republiky, pán predseda samosprávneho kraja, vážené dámy, vážení páni, vy všetci, ktorí ste sem dnes k mohyle prišli. Po tieto dni si na celom území Slovenska pripomíname udalosti z roku 1944. Pripomíname si udalosti, ktoré zostanú navždy zapísané do histórie slovenského národa. Udalosti, na ktoré ako slovenský národ máme byť právom hrdí. Slovenské národné povstanie. Udalosť, kde slovenský národ, tak ako mnoho rokov predtým a ako niekoľkokrát aj potom ukázal, že vie sa postaviť na odpor, ak niekto chce zasiahnuť naše slobody, naše práva a naše hodnoty, na ktorých je slovenský národ postavený. A tak sa dialo aj v roku 1944, kedy si síce malý, skromný, ale pracovitý slovenský národ tu v strede Európy povedal dosť. A napriek tomu, že sa mal postaviť značnej prevahe, našiel sebe odvahu a 29. augusta sa naši starí otcovia zapojili do slovenského národného povstania, do najväčšieho povstania v rámci druhej svetovej vojny, kedy sa civilné obyvateľstvo postavilo proti fašizmu. Na týchto miestach, ktoré sú pokropené krvou tých, ktorí bojovali za našu slobodu, si však nepripomíname len hrdinstvo tých, ktorí s braňou v ruke bojovali za nás a za to, že dnes môžeme prežívať jedno z najúspešnejších a najpokojnejších období od vzniku Slovenskej republiky, ale spomíname aj na všetky civilné obete, na všetky rodiny, deti, ktorí boli vyvraždení práve preto, že pomáhali partizánom a pomáhali tým, ktorí to v tom období najviac potrebovali. Fašistický zverský režim po Slovensku vypálil viac ako 100 obcí. Povraždil nevinné deti, nevinné ženy, starých a chorých ako výstrahu za to, že si dovolili povedať nie. Ani to však slovenský národ nikdy nezlomilo, aj vďaka tomu sa čoskoro skončila druhá svetová vojna a Slovenská republika sa zaradila medzi víťazné mocnosti. A hovoríme túto vetu veľmi často a ja chcem povedať, Slováci nepovstali kvôli tomu, že sa zdalo, že to bude pre budúcnosť Slovenska výhodné. Slováci povstali preto, pretože to majú v srdci bojovať za právo a svoju vlastnú slobodu. A za to im všetkým patrí naša nesmierna vďaka. A patrí vďaka aj vám, že sem každoročne v takomto hojnom počte sem k mohyle prídete, aby sme sa spolu uctili pamiatku tých, ktorí nielen zahynuli, ale ktorí dnes aj žijú a bojovali po boku ďalších udatných ľudí za našu slobodu. A opäť to nie je len naša povinnosť. Ako niekto zvykne povedať, že sú to povinné jazdy, kedy sem raz za rok prídeme, položíme veniec a ideme preč. Nie. Aj toto je Slovákom vlastné, že nezabúdajú a sú hrdí a pamätajú na svojich hrdinov. Ešte raz, ďakujem vám, že ste prišli a nech aj z tohto miesta ide do celého Slovenska odkaz, že my, Slováci, nikdy nezabúdame na svoju minulosť, vždy si ju budeme hrdo ctiť a chrániť. Česť a pamiatka všetkým, ktorí bojovali za našu slobodu. Ďakujem pekne.